Takže nachádzame sa na pozemkoch firmy Agrovia akciová spoločnosť. Je to dcerská spoločnosť firmy Food Farm, ktorá hospodári v Mlhoveckom okrese, cirka na výmere 5800 hektárov. Hlavnými plodinami, ktoré pestujeme, je pšenica ozimná na výmere 2000 hektárov, ozimná repka cirka na výmere 800 hektárov, jarný jačmen sladovnícky na výmere 600 hektárov. Skúšame od minulého roku aj pestovanie ozimného sladovníckeho jačmena, ten momentálne sme nasiali na výmere okolo 130 hektárov. Ďalšími plodinami v našom portfóliu je cukrová repa na výmere cirka 110 hektárov, krmoviny na ornej pôde. Na troch farmách máme 1400 kusov dojníc, takže potrebujeme silnú krmovinovú základnu. A preto pestujeme lucernu na ornej pôde, kukuricu na siláž a kukuricu na zrno. Tak ako som spomínal, máme silnú živočíšnu výrobu a od firmy Pettinger máme v zásade linku na zber krmovín, to znamená kosačku so záberom 10 metrov plus zrabovač krmovín 12 metrový. S týmito strojmi v podstate sme spokojní, robíme s nimi viac rokov a pomerne veľké výmery lucerny. Tieto stroje sú nasadené dosť intenzívne a zatiaľ nemali sme s nimi problémy. Teraz sme sa rozhodli zakúpiť od firmy Pettinger v podstate 8-radličný pluh. Zaujalo nás riešenie tohto pluhu, jeho robustnosť a variabilita. My hospodárime dosť v takých prírodných podmienkach, aj kopcovitých, aj teda, kde sú úvisy a bočiny. To znamená, potrebujeme, aby pluh mal možnosť variabilne zväčšovať a znižovať alebo zmenšovať záber s tým, že aby sme využili ťažnú silu traktora a maximálne teda znížili náklady na hektár zoranej pôdy. Pán Kukan, vy pracujete na tomto podniku ako mechanizátor, agronóm. Určite máte tento pluh pod palcom. Ano. Takže skúste niečo k tomu povedať, ako ste vy z vášho mechanizačného agronomického hľadiska s ním spokojní, pár slov, nech sa páči. Tak my keď sme kupovali tento pluh vlastne, kupovali sme ho po výbere, niekoľko týždňov výbere, mali sme viacej pluhov, iných značiek, ale vyberali sme sa pre tento pluh, pretože je silný, dobrý, hlavne jednoduchý. Ste agronóm, ich denné výkony týchto pracovníkov, oriete s ním na 2 smeny, niekedy aj. Koľko vedia, viem, že máte tu ťažký terén, kopcovitý, ťažké pôdy, zhruba nejaké orientačné hektárové výkony? Orientačné hektárové výkony od tých 8 do tých 10 hodín, keď robí z čistého pracovného času, tak vie spraviť okolo tých 18-17 hektárov vie spraviť. Záleží hlavne ozaj od tých podmienok, či je mokro, aký je kopec, lebo máme tu ozaj kopcovitý terén, ťažšie pôdy, ľahšie pôdy a tak. Je to zmiešané sú tie veci dokopy. Pán Kukan vravel, že ste si vy fakticky vyberali tento pluh, že to bolo na obsluhu, tak skúste nám vy sám popísať, že prečo bol tento pluh, keď ste skúšali aj veľa tých konkurenčných. Čo sa vám na ňom tak najviacej páči a čo by ste ocenili a v čom bol lepší oproti tým ostatným? Tak páči sa mi preto, že dobre sa s ním robí, je ľahší, jak sme skúšali niektoré a potom sú tu výhody také, že dá sa napríklad posunúť prvá hlava úplne do brázdy, takže keď nemôže traktor utiahnuť, tak si ju posunem a ide ľahšie. Potom je tu výhoda, že trakčná kontrola pritlača, robí vlastne prítlak traktoru a mám už dosť zedraté pneumatiky a ten prekles tam není tak cítiť, že je to výhoda. Potom nenáročná údržba. Spýtam sa vás na nejakú poruchovosť. Stáva sa vám často, že vám trhá tržné skrutky alebo nejaká porucha? Máte tu ťažký terén, skúste sa ešte k tomu nejako vyjadriť. Nie, ešte porucha zatiaľ žiadna nebola a tie šroby sa netrhajú. Aj to je dobre vymyslené, že není strižný, ale tržný.